Hrhovčania mohli uplynulú sobotu obdivovať takmer 90 historických vozidiel. V rámci podujatia Veterány v Kaštieli sa v jeho parku uskutočnil 0. ročník zrazu veteránov z východného Slovenska. Okrem prehliadky vozidiel boli pre návštevníkov pripravené aj sprievodné akcie, kreslenie veteránov, skákací hrad, maľovanie na tvár, obhliadky Kaštieľa, tombola aj hlasovanie o najkrajší veterán. Je to podujatie, kde sa stretli vlastne nadšenci historických vozidiel aj motoriek. Sú to vlastne vozidlá hlavne staršieho veku. Málo mladých ľudí pozná tieto vozidlá, ale veľa ľudí ešte sa s nimi stretávalo, obzvlášť 40-roční tí to poznajú, ale tie mladšie generácie nie. A my chceme vlastne uviesť, aby aj tie mladé generácie pamätali na tieto nádherné vozidlá, ktoré brázdia cestami. Mne sa veľmi páči tento kaštieľ nádherný, ktorý je tu. A je tu nádherný areál, kde by sa dali takéto podujatia robiť a je to spojenie vlastne tej histórie, ako história vozidiel, tak aj história vlastne, ktorá tu bola dávno. Ja som samozrejme za každý skvelý nápad a za každý nápad, ktorý vráca život do Kaštieľa a do nášho parku. Takže som súhlasila a podarilo sa zorganizovať túto skvelú akciu. Sice sa nám letná sezóna v Kaštieli už skončila, ale v rámci tohto podujatia tu máme k dispozícii našu brigadničku Katku, ktorá taktiež týchto návštevníkov sprevádza našim nádherným Kaštieľom. Prišli sme na tento 0. ročník aj s rodinou, podporiť kamaráta, ktorý to poriada. Akcia sa vydarila, veľmi pekná, v veľmi peknom prostredí a hlavne veľa aut na to, že to je 0. ročník, čo potešilo mňa a myslím, že aj ostatní a hlavne usporiadateľov. Na tento zraz som si pripravil nové auto, pretože ostatné auta, ktoré mám už moji známi a okolie uznajú, ktoré som si zabezpečil len tento týždeň vo štvrtok, je to tento Mercedes, takzvané Piano z roku 1978. Tohto veterána zatiaľ čaká len bežná údržba, typu výmena oleja filtrov, klasický servis a potom samozrejme zazimovanie, no a počas zimy skontrolovať technický stav vozidla celkovo a udržať ho v kondícii. Keďže tieto vozidla sú už kus histórie a históriu si treba uchovávať.